Monika Sofia Sorokinová, pracuje ako právnička, mediátorka, má 30 rokov, kandiduje ako nezávislá. Takisto dobrý večer. Dobrý večer, prajem a ďakujem za pozvanie. U vás ma zaujalo, my sme sa pýtali, že najobľúbenejšie miesto v zahraničí a vy ste odpísali, že všade, kde je chutná kuchyňa. Tak kde vás najviac dostali, povedzte, že kde by ste sa tak vrátili, že len kvôli tej kuchyni? Ono tie chute je pravda, že sa asi s vekom aj trošku menia, ale v ostatnej dobe mi najviac učarila kuchyňa z Centrálnej Ázie a konkrétne Uzbecka. Uzbecka? Mali ste možnosť to ochutnať? Áno, navštívila som opakovane Uzbekistan. Prešla som v podstate tie najatraktívnejšie miesta po bývalej hodvábnej ceste. Veľmi odporúčam takúto turistiku. A samozrejme, tá vynikajúca kuchyňa k tomu neodmysliteľne patrila. No, máme možno tip na zajtrajší obed alebo na zajtrajšiu večeru. Vy ste okrem iného hovorila, že jedným z vašich cieľov je zníženie nezamestnanosti v kraji. Viete ako na to? Samozrejme, je treba prilákať nových investorov do kraja. A to nie len lákaním zahraničných investorov, ako je to u nás zvykom, že žiaľ práve tie obrovské zahraničné firmy dostávajú častokrát v našom štáte oveľa lepšie podmienky na rozbehnutie podnikania, ako napríklad 10-ročné daňové prázdniny a podobne. Ja by som bola veľmi rada, keby aj naši lokálni podnikatelia v tomto prípade v Košickom kraji dostávali minimálne takto atraktívne podmienky na rozbehnutie svojho podnikania, pretože máme množstvo šikovných ľudí, ktorí napríklad sa venujú aj zaujímavým remeslám, veľmi využiteľným a veľmi perspektívnym oblastiam života. Takže ja by som bola rada aj z pozície županky zlepšiť to podnikateľské prostredie. Má na to župa páky na takéto veci? Určite možnosti? Má. Určite má. Napríklad tzv. Podnikateľské inkubátory sú toho príkladom, ktoré vedia pomôcť naštartovať to podnikanie. By ste sa ako prvého pustili, keby ste sa dostali na ten županský post? Pani Sorokinová, teraz sa obrátim smerom k vám. Ďakujem pekne. Ja keďže som si vyzberala pod svoju kandidatúru podpisy sama naprieč celým krajom a už sa nám aj predvolebná kampaň blíži ku koncu, tak som ten kraj aj náš celý pobehala. Tak to poviem ľudovo. Ľudí najviac trápi infraštruktúra a to nie len cestná infraštruktúra. My si musíme uvedomiť, že ešte aj v roku 2022 stále máme v Košickom kraji obce, ktoré sú v bezprostrednej blízkosti napríklad aj veľkých rozvinutých miest a nemajú napojenie na verejný vodovod alebo vybudovanú kanalizáciu. Toto je kruciálna otázka, ktorá občanov nášho kraja trápi. Samozrejme, cestná infraštruktúra. Pán Trnka povedal, že bude pokračovať v rekordnom tempe opravy ciest a mostov. Ja keďže som pôsobila aj na určitých zahraničných projektoch, ja som videla trošku iné rekordné tempo, akým spôsobom sa cesty a mosty dajú opravovať a keď dostanem dôveru voličov, tak verím, že ukážem našim voličom a občanom, ako to vyzerá, také rekordné tempo opravy ciest. A samozrejme, už v úvode mnou spomínané zníženie vysokej nezamestnanosti. Ďalšou takou témou, ktorá trápi obyvateľov Košického samosprávneho kraja, ono to tu odznelo už aj od dnešných diskutujúcich, je nezamestnanosť. Dnes som sa pozeral na stránku Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Za september 2022 majú Košice mieru nezamestnanosti, Košický samosprávny kraj, mieru nezamestnanosti 8,84% a najvyššia nezamestnanosť presahuje 10% je v okresoch Rožňava, Sobrance, Trebišov a Gelnica. Čo by sa s týmto dalo a malo robiť podľa vás? Jedna vec je vysoká miera nezamestnanosti, ktorá naozaj je na druhom mieste v rámci všetkých samosprávnych krajov na Slovensku. Druhá vec je ešte to, že my máme stovky ohrozených pracovných miest, ktoré momentálne fungujú, ale hrozia tieto firmy prepúšťaním. Sú to napríklad Slavošovské papierne v Rožňavskom okrese, ktoré sú jedným z najväčších zamestnávateľov a živia tam desiatky rodín. Tieto už ohlasujú v podstate krach. Ďalšia vec je firma Embraco Slovakia, ktorá je absolútne najväčším zamestnávateľom v Spišskej Novej Vsi a v tomto okrese. A títo hlásia už na jeseň tohto roku prepúšťanie viac ako 270 zamestnancov. A v neposlednom rade samozrejme Michalovský okres, kde firma Konvatec ohlasila takisto prepúšťanie 350 zamestnancov. Čiže my tu nielen, že sa musíme snažiť o vytvorenie nových pracovných miest všemožnými silami,
ale aj o to, aby sme zachránili tie existujúce. A to už či s pomocou aj vlády, samozrejme s vyvíjaním aj tlaku na vládu, ale aj z pozície župana ako takého. Takže mňa veľmi zaujalo samozrejme programový bod pána Suju, ktorý tvrdí už od začiatku svojej kandidatúry, že chce v kraji vytvoriť Európske centrum na pomoc Ukrajine. Ja by som práve naopak chcela vytvoriť z Košického kraja Centrum Slovenska a Strednej Európy, ktorý bude inovatívnym krajom, moderným, lepším a prosperujúcim. Na stránke Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny som našiel zoznam nedostatkových pracovných miest práve v Košickom samosprávnom kraji. A asi 20 tých pracovných miest, 15 bolo z oblasti zdravotníctva. Lekári, sestry, lekársky špecialisti, sanitári a tak ďalej a tak ďalej. Z čoho vyplýva, že toto je ďalší vážny problém, ktorý sa dotýka každodenného života ľudí žijúci v Košickom samosprávnom kraji. A tak sa logicky budem opäť pýtať, čo by ste s tým robili? Zdravotníctvo je kľúčovou oblasťou, pretože sa týka absolútne všetkých občanov, od tých najmenších až po tých najstarších. Preto samozrejme ja som rada, že sme sa dostali k tejto téme, keďže nebol priestor v predošlých diskusiách. Čo sa týka zdravotníctva, ja som mala tú možnosť rozprávať sa s lekármi Univerzitnej nemocnice v Košiciach, kde je súčasný stav taký, že takmer 30% lekárov dalo výpoveď a teda bežia im výpovedné lehoty. Nevieme, ako to dopadne, pretože samozrejme toto je v gestii Ministerstva zdravotníctva a vlády, ako budú túto situáciu riešiť. Ale čo môžeme z pozície župana robiť, to je pomáhať práve tomu personálu, ktorý vieme zastrešiť vyučovaním na stredných zdravotníckych školách, ktoré sú v kompetencii kraja. Mňa veľmi mrzela informácia, keď som sa dozvedela, že na strednej odbornej škole zdravotníckej Michalovciach súčasné vedenie Košického samosprávneho kraja znížilo počty určitých odborov takmer na polovicu. Čím samozrejme je táto škola ukratená o obrovské financie, ktoré sú nedostatočné, ale samozrejme zase budú v stave chýbať títo odborní pracovníci. Takže určite tomuto by som sa venovala, že samozrejme do štúdia sa pustiť, navýšiť počty prijatých študentov, vychovať ich tak, aby boli motivovaní zostať v kraji a pracovať. Toto je téma práve úzko spätá aj so školstvom, pretože stačí, že sa pozrieme na počet študentov, ktorí majú záujem o štúdium na lekárskych fakultách a počet prijatých študentov. Takže ja si myslím, že toto je kľúčová téma, ktorú je treba riešiť a trošku tak strategicky niekoľko rokov dopredu myslieť na to, že tu máme havarijný stav zdravotníctva, lebo tento stav tu nevznikol zo dňa na deň. On tu už je bohužiaľ dlhé roky. Takže možno keby sme dali priestor tým mladým ľuďom, aby dokázali tie lekárske odbory, lekárske fakulty vyštudovať a trochu skvalitnili ten pracovný priestor v tých nemocniciach, ktoré máme, tak by bola aj tá situácia v dnešnej dobe lepšia. Životné prostredie. Ja tu mám zo pár poznámok na túto tému, ale predsa len by ma zaujímalo skôr váš pohľad. Prečo hovoria ľudia o problémoch so životným prostredím práve v Košickom samosprávnom kraji? Pani Sedročinová. Ja si myslím, že životné prostredie by sa malo stať do veľkej miery životným štýlom a to tak, že my musíme od najmenších vychovávať tú nástupníckú generáciu, ale aj našich ľudí, dospelých už poučať o tom, čo vlastne životné prostredie je a ako sa o ňo efektívne starať. Ale samozrejme je potrebné efektívne využívať tie zdroje, ktoré sú aj z rozpočtu na záchranu alebo ochranu životného prostredia využité. Ja som vyrastla v malej dedinke pod Výhorlatom na Zemplínskej Šírave a veľmi mi je ľúto, že nemusím veľmi ďaleko chodiť po negatívne príklady, pretože napríklad v našej obci sa stala taká vec, že boli poukázané obci z eurofondov finančné prostriedky v nemalej výške na sanáciu skladok v obci, ale žiaľ boli vyfakturované na zelené plochy, kde skladky nikdy neboli. Vieme, že na východe Košického kraja, takmer pri ukrajinskej hranici, sa nachádza aj obrovská skladka, ktorá je dlhodobo neriešeným problémom. Takže samozrejme aj tuto je treba upriamiť pozornosť a získať nejaké dodatočné zdroje na jej sanáciu. Byť akým spôsobom podporiť ten cestovný ruch, aby to fungovalo lepšie. Ročino, vy ste spomínali, že pochádzate z obce pri Šírave. Dobre som to zaregistroval. Šíravu poznám to tam celé to okolie. Čo by sa s tým dalo urobiť, aby sme boli taký trošku konkrétnejší podľa vašich predstav, keď už tam žijete? Ja som na Šírave vyrastla, dodnes tam žijem, takže naozaj som sledovala ten vývoj a žiaľ musím takto skonštatovať, že vývoj nebol žiadny. Pretože Šírava dodnes čerpá vlastne z toho, čo nám ostalo z nejakých 80-tych, 70-tych rokov, ktoré
Ja si v podstate ani nemám šancu pamätať, ale moji rodičia si to veľmi dobre pamätajú. Ale narazili sme na kameň úrazu práve v čase pandémie, covidu, pretože boli uzavreté hranice a Šírava bola preplnená tými ľuďmi, ktorí si chceli v letných dňoch niekde oddychnúť, ale narazili na to, že tam chýbajú služby, ktoré by chceli využiť, kde by chceli minúť peniaze a samozrejme takýmto spôsobom región podporiť a aj prípadne vznik nových pracovných miest, už hoci brigádnických, ale aj vieme, že aj takáto forma práce sa ráta v našom regióne. Takže Šírava určite je jednou z oblastí priorit, kde ja by som zainvestovala a aj z externých zdrojov pritiahla investorov tak, aby boli tieto rekreačné zóny na Šírave celoročne využiteľné. Ďalšia oblasť samozrejme turizmu, veľmi atraktívna, to je kúpeľníctvo. Turzovské sobranecké kúpele, ja sa musím oprieť do tejto témy, lebo tie sobranecké kúpele sú mi veľmi blízke, nakoľko zhodou okolností moja mamka tam pracovala, keď ešte fungovali. A veľmi mi tak až srdce pritislo, keď som videla, že tá blahodarná liečivá voda proste len tak vyteká teraz do poľa. Sem tam sa tam zastaví nejaký človek, načerpá si z tej vody, aby sa doma ošetroval. Ale ja už som spomínala aj skôr, že napríklad také Arabské Emiráty, čo by dali za kúsok takej zeme, akú máme my. Takže ja by som s týmito kúpeľmi pracovala tak, že možno dať ich do nájmu, určite neodovzdať celkom do cudzích rúk, tak aby investori prišli, aby mali vhodné podmienky vytvorené na to, aby tam dokázali zainvestovať a vytvoriť z toho prosperujúci projekt a samozrejme aj nové pracovné miesta. Dobre, teraz máte, dáma a páni, priestor na to, aby ste oslovili priamo svojich voličov, prípadne zareagovali trebárs na tie čísla, ktoré tu odzneli. Pani Sorokinová, takisto 45 sekúnd. Milé krajanky, milí krajania, tento prieskum je viac ako mesiac starý a veľmi neaktuálny, takže neobávajte sa týchto čísel, rozhodnete vy v sobotu 29. októbra. Ja idem do týchto volieb bez podpory akýchkoľvek oligarchov, nie sú za mnou žiadne kauzy, žiadne finančné skupiny, ani nič podobné a idem do volieb s čistým štítom a čistým srdcom. Chcem vás poprosiť, aby ste sa nebali voliť mladých kandidátov, pretože práve mladí ľudia boli najvýznamnejší buditelia slovenského národa v našej histórii. Prosím, príďte k voľbám a rozhodnite. Chcem zareagovať na pána Trnku a ubezpečiť všetkých občanov Košického kraja, že vo všetkých dobrých projektoch budem pokračovať a nastavím a začnem mnohé nové, lepšie, efektívnejšie, bez kauz. Takisto. Ďakujem pekne.